Počúvate podcast Doručené. Za spoločnosťou Izador s oblečením a doplnkami pre cyklistov stoja bratia Veličovci. V roku 2013 túto spoločnosť založili a rozhodli sa ísť vlastnou cestou. Neboja sa za kvalitu svojich výrobkov pýtať vyššiu cenu a takisto rozhodli sa úplne na začiatku podnikať aj na zahraničných trhoch dnes, v roku 2022, sa toto rozhodnutie ukazuje ako správne. Dnes sa budem rozprávať s, s zakladateľom, s jedným zo zakladateľov spoločnosti, Petrom Veličom. Vítajte. Dobrý deň. Tak poďme do roku 2013, úplne na začiatok, a k rozhodnutiu podnikať a predávať oblečenie pre cyklistov. Oblečenie pre cyklistov robí veľa spoločností. Rozhodne ste neboli prví a medzi prvými, ani vôbec medzi prvými na trhu. Ale nakoniec sa vám podarilo osloviť zákazníka, získať si ho a to oblečenie predávať do mnohých aj zahraničných a už aj slovenských trhov. Akým spôsobom ste rozmýšľali v roku 2013? Čo to bolo? Tak ja by som povedal, že v tom 2013 sme boli veľmi naivní, keď sme si mysleli, že, že v podstate prídeme s brandom oblečenia a v podstate všetci budú na nás čakať a všetko pôjde veľmi hladko. Uh, nakoniec tej sme sa veľmi rýchlo začali liečiť už, už, v prvých rokoch, ale pre nás to bola obrovská škola, teda vlastne aj naďalej stále je. Tá idea, z čoho, čo vzýšla, bolo to že vlastne my sme boli profesionálni cyklisti ešte v tej dobe. Už sme mali niekoľkoročné pôsobenie v rôznych tímoch profesionálnych. A už sme ako keby došli do toho štádia, kedy ten čas, ktorý, ten voľný čas, ktorý sme ako profesionálni športovci mali, už sme mali nechceli len tak ako keby premárniť alebo len preležať niekde, niekde na gauči, čo? Akože nebol zlý život, <laughs> nebudeme si klamať, ale zase na druhej strane vedeli sme, že niečo nám proste uchádza a uh, to podnikanie vždy u nás ako keby predstavovalo niečo, čo by sme sa chceli venovať, čo niečo, čo u nás bavilo, čo by bolo fajn mať ako keby vlastnú firmu alebo vlastnú spoločnosť alebo niečo robiť. No a to, že sme začali robiť cyklistické oblečenie, vyšlo v podstate úplne logicky z toho, že bolo to to, čo sa najlepšie rozumeli. Vedeli sme, ako to oblečenie by malo sedieť na nás, ako by sa mali v ňom cítiť, uh, kde by to malo ťahať, kde by to nemalo až tak ťahať, uh, ako by ten človek by sa mal v podstate uh, uh, reálne cíti tom oblečení a na, na tom bicykli. Takže to bola ako keby vec logická, ktorá nám zýšla, ktorá nám, zišla, ktorá nám uh, uh, povedala, že poďme teda robiť cyklistické oblečenie. A na začiatku to naozaj bol len ako keby taký postranný projekt. Nebolo to niečo, čo by sme povedali, že ešte o x ďalších rokov to tu reálne bude. Ale zase nebrali sme to tak, že však nejak to pôjde, nejak to bude. Od začiatku sme sa tomu venovali najlepšie, ako sme vedeli. Ale samozrejme boli sme ohraničení tým časom, ktorý sme tomu vedeli venovať lebo ten profesionálny život nám ešte stále samozrejme bežal, takže tam ten čas bol trošku ohraničený, Ale e, ako ste hovorili, ako tie, tie produkty si naši zákazníkov, naši si ich v rôznych krajinách, e, čomu, sme, čomu sme samozrejme veľmi, e, veľmi radi a, a v podstate aj na Slovensku tú komunitu, ako sme tu dokázali si vybudovať, alebo aká tu vznikla, tak e, je, to, je to veľmi pekný pocit vidieť tých ľudí v našom oblečení, sa bicyklovať, stretnúť ich na cestách, potom v podstate u nás e, v Fizer HB, čo máme tu v Bratislave, tak uh, aj teraz pred parňami proste 130 ľudí sa zíde na otváracie prvej jazde, čo je, čo je ohromný balík balík cyklistov, takže sme z toho veľmi radi, že, že dokázali sme ten brand z postranného projektu <laughs> vybudovať na niečo, kedy sa dokážu tisíce ľudí v podstate na svete obliekať v tých veciach. Viete si spomenúť aj na ten prvotný moment inšpirácie, že poďme robiť toto. Áno, áno, v podstate ono to bolo, ja si veľmi dobre pamätám to, tú dobu, alebo kedy sme sa ako keby s Martinom zhodli na tej idei, že ideme toto robiť. Bolo to vlastne v Kalifornii na sastredení. mali sme, mali sme krátku zastavku na kavu niekde, už presne neviem, že kde to bolo, ale viem, že to bolo v Kalifornii na sastredení a vtedy sme sa bavili o tom, že, že, že poďme fakt niečo skúsiť, nejaké podnikanie. My sme už predtým mali milión nápadov, ale jedna, jedna hlúpo stredla druhú. Až nakoniec naozaj prišlo k tomu, že, že poďme tomu, tomuto sa fakt, že rozumieme a nemalo by to byť také ťažké. Ale hovorím, že tam, tam na úvod bola obrovská najvita, až potom sme zistili, že, že vedieť to, ako tie veci majú sedieť, je proste dostatočné. Podnikať v rodine môže byť niekedy ošemetné, môže to byť niekedy aj, aj náročné. Vy podnikáte so svojím bratom. Aké to je podnikať s bratom? Tak my s bratom v podstate uh, máme trošku iný vzťah. Predsa sme dvojčky, my sme v podstate odjak živa, sme boli spolu. Uh, spolu sme boli v škole, spolu sme išli do Južnej Afriky, kde sme dva roky vyjazdili za, za uh, lokálny tím. Potom sme žili v Belgicku spolu 4 roky, teraz dokonca Puchove, v podstate v, jednej, v jednej, v jednom dome žijeme spolu, takže ten náš vzťah je možno trošku iný ako iné súrodenecké vzťahy, ale zase na druhej strane je to ako keby, ja si neviem predstaviť, že ten, ten prvý biznis, že by som s niekým iným začal robiť. Hej? že nám to prišlo úplne prirodzené, že je jasné, že to ideme robiť spolu. Obidva sme to chceli robiť, takže bolo to úplne že jednoznačné. A dokonca aj tie úlohy v tom, úplne na začiatku v tom, týme alebo teda v tej, v tej spoločnosti sa ľahko rozdelili, že Martin mi ako keby má na starosti ten produkt, ten vývoj a celý, celý, celý výrobný reťazec a ja mám ako keby ten zbytok toho biznisu na starosti. Takže aj tamto rozhodnutie bolo, myslím, že veľmi jednoduché. Duche, ale uh, samozrejme, že neobíde sa to bez, bez nejakých uh, argumentov, bez nejakých, uh, prípadne, než nech sa páči, že hádok, ale, ale rôznych názorov. A ešte najvyššie v podstate my máme, v spoločnosti sú aj naši rodičia, je tam naša sesternica a moja manželka, takže naozaj je tam viac tých členov ako keby rodiny. A, ale už to nie je len tá rodinná firma, je nás proste viac ako 30 ľudí, takže uh, je tam čas rodiny, ale nie je to už iba rodinná firma. Čo je také dôležité na to, aby, aby rodina mohla spolupracovať aj takto v podnikaní? Čo je taká najdôležitejšia vec? Tak ja si myslím, že tá rodina musí pochopiť, že jedna vec je, je byť rodina, samozrejme, keď, keď sme niekde doma v súkromí, to je jedna vec, ale potom druhá vec je, keď už na tom pracovisku, tak to je už niečo iné. Tam sa o niečo iné jedná. Samozrejme, sme stále rodina, aj tí, tí zamestnanci nás vnímajú, že ona je moja manželka, OK, on je môj brat, toto sú moji rodičia, ale uh, podľa mňa je tam dôležité... My si musíme ako keby uvedomiť to, že toto je už pracovisko a tu tie vzťahy samozrejme sú rodinné, hej, alebo aj my sa snažíme tie, tie, mať tam normálne vzťahy, ale e, ide o to, aby, aby podstate tá, tá práca alebo to, to, pre to dobro tej firmy, aby sa tam diali veci. Aby tam naozaj tie veci, ktoré sa ujde možno doma, aby zostali doma, aby sa naozaj neprenášali na to pracovisko. To je si myslím, že dôležité a to e, si myslím, že sa celkom darí. Mm -hmm. Vy ste zo začiatku pri podnikaní e, urobili... Napríklad taký krok, to ma veľmi prekvapilo, že. E, a opravte pak, keď, keď to nie je tak, ale že vaša stránka bola najskôr ani nebola v slovenčine. Myslím, že nemčina a angličtina. Áno, áno, správne, hej. hej. hej to bolo v podstate my, keď sme tú, tú značku zakladali, tak uh, mali sme prvé ako keby dôležité atribúty. Jedným bol, že budeme to robiť v našom dizajne, ktorý, ktorý, nám vyhovoval, alebo bola to vlastne, bolo to postavené na tom, že chceme robiť také veci, ktoré, ktoré, si, ktoré by sme si obliekali, keby sme si nemuseli obliekať tie tímové veci. A tie tímové veci, ako všetci vieme, tak sú polepené sponzormi, rôznymi farbami tých sponzorov log, ktoré samozrejme nie sú tak pekné, dá sa povedať. A chceli sme naozaj jednoduché, jednoduché štýly, jednoduchú, jednoduchú eleganciu. Takže o, to bol ako keby jeden z prvotných, prvotných bodov. Druhý bol, že chceme robiť z prémiovejších materiálov. A, a, druhý, alebo teda, pardon, tretí, bol čo najlepšie udržateľných zdrojov. Hej, preto vlastne sme sa pustili aj hneď do Merina, ako, ako, ako Merinovlny. Takže toto boli ako keby tri body, z ktorých sme nejak tak vystupovali alebo začali, začali tú kolekciu budovať. No a tým pádom, že sme si ako keby zvolili tieto body, tak už, už to, keď pôjdeme používať prémiové materiály a merinou vlnu, tak tam už tá cenovka je proste iná ako u štandardnej nejaké syntetické látky. A tým pádom my sme už vtedy sme nejak tak uvažovali, že tento produkt asi bude ťažko predateľný na Slovensku. No ale ako sme veľmi rýchlo zistili po, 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 pár, po Dvoch, troch rokov sme zistili, že, že, že uh, sme sa trochu mylili, lebo predsa len akože na Slovensku uh, si to, si to našlo svojich uh, zákazníkov a ak hovorím tá komunita tu, ktorá vznikla v Brajslave, ale aj v, všeobecne na Slovensku, Slovensko je pre nás druhá najsilnejšia krajina. Takže, uh, a ten pomer, ktorý máme, že zákazníkov na obyvateľov je jednoznačne najlepší zo všetkých krajín. Mm -hmm. Je teda nejaký rozdiel, už po tých rokoch podnikania určite viete povedať, že medzi zahraničným klientom? a slovenským klientom? Jasné, akože je to, je to rôzne, je to, či už to je medzi, medzi, slovenským alebo nemeckým, nemeckým alebo japonským, naozaj tie trhy sú veľmi, každý trh je trošku iný, trošku rôznorodý. My, ak som hovoril, máme ako keby nejaké, na niektoré piliere, na ktorých stávame, jeden z nich je tá udržateľnosť, ktorú v podstate nejakým, že o sme, že od začiatku sme, začali, začali raziť a táto napríklad extrémne funguje v Nemecku a v zahraničných krajinách, alebo teda v západných krajinách. Na Slovensku nám príde, že nám funguje dosť to meno, alebo to, že sme my dva s Martinom za tým a že je to ten lokálny brand, ktorý je teda na Slovensku robený, vyrábaný a tu vznikol. Takže tu si myslím, že na Slovensku nám extrémne funguje ten lokal patriotizmus, aj keď tá udržateľnosť možno trošku sa dostáva do popredia, ale nie je to až také výrazné ako napríklad v Nemecku. A zase napríklad v Japonsku je zase trochu iný príklad, kedy aj tam funguje to, že je že, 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 že tam nejaká udržateľnosť, že to je to európsky brand, ale zase na druhej strane tam ešte silnejšie rezonuje to, že vlastne my dva s bratom, sice tí Japonci nás nepoznajú, neboli sme teraz, že by sme boli hviezdy, ktoré sme vyhrali trika Tour de France, ale stále e, veľmi rezonuje to, keď sa povie, že, že vlastne sú to foundry, ktorí išli Tour de France, ktorí sa zúčastnili na väčších pretekov, tak to v tých japonských zákazníkov veľmi, veľmi silno rezonuje. Hej, že je to ako keby brand, ktorý je naozaj stavaný na nejakých skúsenostiach. To sa mi páči, že keď tak o tom rozmýšľam, tak naozaj vy ste ten produkt vytvorili tak, aby vám vyhovoval, aby sa vám páčil a Možno, že keď sa to bude predávať, tak fajn. Keď nie, tak aspoň si vyrobíme dobré trička. To je, to je úplne že presný popis. v podstate Martin bol, Martin bol ideálne emko, keď sa tvorili veci. Už není, bohužiaľ. Ale uh, áno, takto sa, to, takto sa to vyvíjalo. Presne, že ono to bolo... Hovorím, že venovali sme tomu čo najviac voľného času, ktoré sme mali. My sme, ešte keď sme trénovali, keď sme boli vlastne aktívni športovci, tak uh, my sme ráno vbehli do ofisu, uh, potom do nejakej 10. pol 11. 11. sme boli v ofise, potom sme vyrazili na tréning, potom sme sa vrátili na chvíľku si sa najedli sa a trochu si odýchli, a pod večer znovu sa vráti do toho ofisu. Čiže naozaj ten všetok ten voľný čas, čo sme mali, sme vedeli investovať do tej firmy a veľmi nás to bavilo, lebo pre nás to bola obrovská škola, hlavne na ten úvod, že my sme fakt nič nevedeli v úvodzovkách, takže uh, nás to veľmi bavilo, ale, ale uh, až potom človek nejak tak začal chápať, keď sme sa nejakým spôsobom z roku na rok sme sa zväčšovali, či už v týme, či už nejakým spôsobom sme rásli v tržbách, tak vtedy človek nejak tak začal chápať tomu, že že okáž, reálne môže byť um to... exist, existu, akože existujúci biznis, ktorý nás dokáže náživiť a v podstate ľudí okolo nás alebo našich zamestnancov. Takže potom človek sa na to trochu začal ináč pozerať, že už to nebol len taký však také akože hobby alebo nejaký okay. postranný projekt. A, a, v podstate Martin, ja som skončil moju kariéru z pár dôvodov, či už zdravotných alebo, alebo aj, aj, v rodine, keď sa mi si narodil, že už, pra, v podstate, už tých viac vecí sa mi nahromadilo. Ale Martin ešte jednu sezónu vyšiel dlhšie a on vlastne končil, on by mohol ísť ešte možno ďalšie dve, tri sezóny určite, ale on vlastne končilo kvôli tomu, že chcel sa už iba Izador venovať, že naozaj chcel ten 100% času venovať do Izador. Takže už vtedy sme nejak takto cítili, vnímali, že, okážu, že už, už to nie je len také, že poďme sa hrať a poďme tú balí, balíčka poslať dresy niekde, ale už reálne z toho začal vznikať taký ozajstný biznis. Rozmýšľali ste o... momentálne už ste na viacerých zahraničných trhoch, rozmýšľali ste o tom zo začiatku takto, že poďme to robiť vo veľkom a že uvidíme, čo sa stane? Ťažko povedať, že, že uh, tak poviem, že my sme nemali, nemali sme že exaktný plán, keď sme začínali. Hej? Že boli sme naozaj, boli sme veľmi naivní v tom, že, uh, že, čo ideme robiť. My sme proste vyrobili kolekciu, spravili sme webovú stránku, dali sme to do angličtiny, do nemčiny, len aby to kvázi tí záken, zahraniční si mohli prečítať, zistiť, čo to vlastne je. a, a... Otvorili sme, začali sme predávať. Hej. Čiže my sme reálne, nejaký plán za tým exaktný nebol, hej. že teraz, že poďme sa teraz venovať tejto krajine. Už teraz človek, keby začal robiť iný brand, uh, dneska, že by sme začali niečo iné robiť, tak už vieme približne, ako by sme postupovali. Postavili sme určite ináč, ako sme to, ako to robili z Izador. Ale stále, ja hovorím, ono to bola super škola, bolo to veľmi dobré, veľmi, dobré, uh, uh, veľmi dobrá príprava, alebo teda nejakým spôsobom alebo, alebo, vnímanie tých, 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 skutočností, čo s tým biznisom proste súvisia. Takže to bolo pre nás, pre nás úžasné. Ale keby že poviem, že mali sme exaktný plán, ako, ako na to ísť, tak toto to vôbec nie. No, predsa len sa opýtam, že teraz, keď ste povedali, že už by sme začínali inak, už by sme robili inak, čo boli tie chyby? Čo, čo bol ten problém? Tak určite z začiatku bol najväčší problém to, že sme sa zamerali, že všade ideme. Hej, že chceme teraz všade predávať, na všetky krajiny sa zameráme, či už marketingovo, či už nejakými predajmi. Podľa mňa to je, je to zbytočné, lebo my, my teraz sme posledné 3-4 roky pochopili to, že, že pre nás, ak som hovoril na úvod, že taký benchmark je pre nás veľmi, veľmi dobrý benchmark je pre nás Slovensko, kedy naozaj máme v nás je 5,5 milióna, my máme, máme o, o, tu niekoľko tisíc zákazníkov, čiže my si vieme ako keby teraz veľmi, veľmi akože náhrubo prerátať, že koľko máme zákazníkov per o, obyvateľov v tej krajine. A keď to bereme do toho pohľadu, že dobre, síce tu je to plus, že tu sme nejaký, nejaký lokálny brand, takže ten lokál patrón je veľmi silný, preto tá lojalnosť zákazníkov tu je veľmi dobrá, ale zase na druhej stránke sa pozrieme na Nemecko, tak tá cyklistická kultúra a tá tam tiež vyšia. Hej? Tomu to je zase obrovské plus voči Slovensku. A kebyže teraz ako keby o, o, v jednoduchej matike hodíme vlastne to, čo máme koľko zákazníkov na Slovensku a to, čo máme o, v Nemecku, tak by sme boli niekoľko nás väčšia väčša firma, alebo teda s väčšími tržbami. Takže zameriavať sa na všetky krajiny v Európe alebo vo svete nedáva proste zmysel. Hej? Že, že ten potenciál len v samotnom Nemecku ešte pre nás stále, stále tak nevyčerpaný, na ktorý sa potrebujeme zamerávať, Že až teraz posledne tie tri roky sme začali, začali reálne marketingovú kampaň sústrediť, hlavne pre nemecké hovorece krajiny. Samozrejme, že keď príde objednávka zo Španielska a norska to je notka, tak samozrejme, že ju pošleme. Nerobíme, že, že neobsluhujeme krajiny, ale nie je to teraz v našom ako keby záujme tam robiť marketing, tak nejakým spôsobom, alebo, alebo púšťať sa do projektov, ktoré by bolo, boli časovo, energicky a samozrejme finančne náročné. Takže naozaj sústredíme sa iba na tie krajiny, ktoré si myslíme, že majú pre nás veľký potenciál, alebo že stále majú a sú momentálne aj tie, kde sa ľahko pre ľahko v odzovkách predávame, čo je teda nemecké hovorece krajiny. V koľkých krajinách predávate? My sme minule sme si robili vlastne taký, taký sumár na konci roka, kedy sme si ke pozreli také zaujímavé dáta a z toho nám vyšlo, že sme vlastne posledo do, do viac ako 70 krajín naše balíčky. Ale jasné, že to je od jedného balíčka do nejakého reuniónu alebo na Sri Lanku až po tých niekoľko tisíc sme posledo do Nemecka. 70 krajín, to je riadne veľké číslo. Aj my sme boli prekvapení, hej, ale hovorím, že to sú, sú to veľmi špeciálne niektoré krajiny, kde jeden išiel balíča, keď si niekto možno poslal na dovolenku nejaký dres, lebo, lebo si zabudol, neviem. Takže je, je to, aj pre nás veľmi zaujímavé, že, že aké rôzne krajiny tam boli. No pri takom čísle je asi logistika také, že jedna z tých najdôležitejších vecí. A, ako to máte s logistikou? Tak samozrejme, akože je, to, je to jedna z položiek, ale my máme možno trošku v úvodzovkách tú výhodu, že ten produkt, ktorý predávame, je, je premiovejší, tá, tá, cenovka na to je vyššia. Samozrejme, že keď človek predáva možno, možno produkty nižšej hodnoty alebo v menších, tak tá logistika je ešte, ešte dôležitejšia. Ale pre nás samozrejme je dôležité mať ako keby tú paletu možností, z ktorej sa dá vybrať, čo sa týka logistiky. Takže a to, to momentálne máme a si myslím, že to je tak, to je tak fajn. Mm -hmm. Uh, hovorili ste o, o tom, že ste lokálna značka. Máte veľa, veľa takých, takých tých dobrých atribútov, že uh, kvalitné produkty. Uh, eko a hoci aj trošku vyššia cena, ale za, za to, že sa že, že je vyššia kvalita, tak sa pripláca. Uh, a ešte aj jedna vec mi tak zarezonovala, že, že vy ste lokálni. Je to, dá sa povedať, že je to lokálna značka, ktorá aj vyrába na Slovensku? Áno, v podstate čas, väčšia čas našej výroby je u nás v Makite v Púchove. V podstate máme ako partnera Makitu, takže je to u nás proste 500 metrov od nás, takže že relatívne blízko. Ale samozrejme máme aj ďalších partnerov, či už to je v Litve máme partnera, v Taliansku a v Portugalsku ďalších výrobných partnerov. A potom lebo v podstate ten náš systém, ako my fungujeme, tak my vlastne celý ten, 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 ten supply chain alebo celý ten dodateľský máme u seba, takže to znamená, že my vlastne máme u seba všetky látky, všetky komponenty na tie dresy, gate, čo vyrábame, to si my naskladňujeme a my vlastne potom tým našim výrobcom už ako keby len dodáme to potrebné množstvo všetkých tých komponentov a oni nám už potom vyrobia hotové produkty. Takže my sa musíme ako keby starať o celý ten reťazec tej výroby. Takže to máme celé ako keby pod kontrolou. Uh -huh, uh -huh. Ale čo najviac lokalizovať. Áno, presne, lokalizovať. presne. Hej, hej. Akože čo, sa týka, čo sa týka tých dodávateľov, tak, tak uh, sú, to, sú to všetko sú európsky a myslím, že možno niektorá látka alebo malé transfery, myslím, že tie idú z Číny, ale v zásade, v zásade všetko, je, všetko sú európske dodávateľe. Uh -huh. uh, Celé je to, značka Izador je, mi pripadá ako, že prirodzene to vzniklo, prírodzene sa to vyvíjalo. E, n, bolo možno aj niečo, že upustili ste od, od nejakých plánov, pretože o, toto teda nie. No. Tak ono stále, ja si myslím, že na, na keď nie na denné, tak na, na, týždennej báze sú určite sú nejaké ideje, o ktorých sa proste upúšťa. Že tu, lebo my aj fungujeme, že, že, nejakým spôsobom, že potrebujeme byť stále ako keby, že draví, alebo stále prinašať si nejaké ideje, ako keby challengeovať jeden druhého v rámci týmu, kedy, kedy, sa snažíme prichádzať s ideami, ktoré by tú značku dokázali posunúť ešte niekde ďalej. A ja si myslím, že tých, tých ideí je veľmi veľa, ale potom treba ich ako keby nejakým spôsobom vyfiltrovať, ktoré naozaj dávajú zmysel. čítam tá tá energia, čas a teda aj nejaké peniaze s tým spálené, aby naozaj priniesť ten efekt, ktoré niekedy, samozrejme, veľmi ťažko posúdiť, keď je takto na papieri napísané. Ale hovorím akož na... na, na týždenej báze určite sú tu projekty alebo sú tu idei, do ktoré možno aj sme sa možno trošku pustili, ale potom už človek začne chápať, ako, ako rozsiaľý ten projekt môže byť, tak sa proste upúšťa od toho. Takže ja si myslím, že nemáme to asi ináč ako iné firmy, ktoré sú možno v, našom, v našej veľkosti, v našom postave, v našej chuti, ako keby byť, byť väčší a, a byť, a byť lepší. Tak toto musia proste robiť, si myslím, hej, že prichádza ako keby s nejakými ideami, ale potom treba naozaj mať tam ten filter, lebo púšťať sa do všetkého sa proste nedá. Uh -huh. Keby ste mali tak zhrnúť zo pár rád pre e-shopera, ktorý rozmýšľa, že idem expandovať do zahradičia. Čo z vašej skúsenosti je také, že najdôležitejšie, že na toto musíš myslieť? Tak ja, ja som v tomto vždy trošku opatrný, lebo ja, ja sa necítim stále niekto, kto by mal dávať teraz rady, hej, lebo ja tiež nie som ten, čo by mal teraz niekoľko biznisov za sebou a, a už v podstate môžem len rady rozdávať. Ja stále sa cítim na to, že, že ja radšej počúvam tie rady, lebo tiež nevieme neviem na všetko odpoveď a uh, preto som trošku opatrný, ale áno, z tej našej skúsenosti, ak som hovoril na, na začiatku, že asi je lepšie sa zamerať na to, že kde nám to ide, nám to išlo od začiatku veľmi dobre v Nemecku, treba sa pozrieť na to, či ten, ten potenciál ešte stále je, my sme si vyhodnotili, že stále tam ten potenciál pre nás je a skôr sa sústredia na ten, jeden, na ten jeden, jeden region, keď nie, nie krajino, tak aspoň region. A, a potom postupovať ďalej. Lebo naozaj, keď človek má nejaký budget, či už marketingový, alebo, alebo aj, ten, aj ten, uh, nejaké tie kapacity toho týmu a teraz to roztrieštiť na všetky možné krajiny, tak každé každej krajine bude, bude človek robiť len trošku, len maličko, lebo proste tie kapacity na to nie sú. Ale keď sa zamerá na tú jednu a sa to skoncentruje na tú jednu krajinu, tak sa oveľa väčší impact urobiť tej krajine a tým pádom dá sa povedať, že sa dá aj zrýchliť ten rast, ako keby sa snažil rásť po jednom percente v všetkých krajinách, keď môže rast 30% v jednej krajine. Uh -huh. Postupne. Povedzme, že teraz Nemecko... Ja si myslím, že áno. Hej, hej, hej. OK. okay. Uh, už ste hovorili aj o tom, že nejakým problémom ste čelili na začiatku a že problém bol možno to, že ste sa rozhodli, že, že poďme všade. Uh, z tých všetkých tých takých prvotných potia problémov a, a, a zložitých vecí, čo bolo také naj, najviac? Čo vám... Ono to asi není, že, že, teraz, že tu bol jeden zásadný problém, že vďaka, že ešte že sme ho prekonali, lebo ináč by tá firma neprežila, hej, to, ta, takéto veci tu ako keby nenastali. Ono sú, vždycky sú problémy, ktoré buď sú, sú väčšie, sú, sú stredné, sú, sú veľmi veľké problémy, ktoré sa musia nejak vyriešiť a našťastie, že stále teda fungujeme, existujeme, čiže sme ich vedeli prekonať, ale samozrejme nebol to ako keby zásadný, že, teraz, že tak toto, toto nás skoro položilo. Počas, počas, tej, tých x rokov, ktorí už teda fungujeme, uh, mali sme mali sme obdobia, kedy naozaj aj tie, tie naše predaje stagnovali. Vtedy, vtedy sme rozmýšľali s Martinom, ktorý bol vlastne ako keby ten impuls, že sme vlastne prizvali, prizvali investorov uh, do Izador. Vďaka tomu impulzu my sme dokázali opäť sa, posunúť posunúť ďalej a narásť. To nám ako keby znovu ukázalo to, že, že druhé kolo financovanie je pre nás znovu potrebné. Takže sú to veci, ktoré, ktoré prichádzali v čase, ktoré sme nejakým spôsobom boli schopní vyriešiť. A ja si myslím, že teraz, keď sa obzriem spätne na to, tak asi ani jedno to rozhodnutie nelutujem. Hej, že, že, aj keď niektoré veci, ktoré sa nepodarili, či už nejaká, nejaká línia, alebo v podstate raz sme vytvorili jednu líniu, ktorá v podstate bola, bola fail, ktorá sa nepredávala dobre a vlastne sa tam, z úzovka, že utopilo dosť peňazí. Ale stále je to niečo, čo nám ukázalo, že okay, treba, si to najprv, treba sa na to ináč pozrieť, než začneme niečo tvoriť. Hej. že nemôžeme teraz si robiť niečo, že takto sa nám páči, poďme to robiť. Treba naozaj reálne vidieť, či to bude potom predateľné aj na tom trhu. Že áno, robme to tak, ako sa nám to páči, ako to chceme robiť, ale nemôžeme si teraz urobiť niečo, čo potom nepredáme. Hej, to je potom už naozaj hobby. Ale už to hobby sme sa dávno, dávno pretočili na ten biznis. Takže uh, sú, tu, sú tu, boli tu problémy, boli tu, boli tu veci, boli tu nejaké prekažky, ktoré sme prekonali, ale uh, tie nás samozrejme posunuli zase niekde ďalej, kedy už na tie veci sa pozrieme zase inač trošku. Uh -huh. Uh, určite od začiatku bolo pri Izador veľa nápadov, veľa, veľa tvorivých myšlienok. Uh, kto bol taký tvorivejší? A kto, kto prináša tieto nápady? No, tak určite, čo sa týka tých produktov, tak to bol Martin. On bol prvý, čo začal. On je vlastne kreatívnejší než ja. Hej, on, on už ten, ten produkt si vedel vždy predstaviť, len, len ho začal ako keby si kresliť. Takže on, on bol v tomto voliacké. Alebo je stále kreatívnejší, ale uh, ono tá tie nápady, ale nielen ako keby čo sa týka toho produktu, ale celkovo toho biznisu, či už marketingu, či už predajov, alebo celej tej, tej, vnútornej infraštruktúry, ako tá firma funguje, tak prichádzali postupne, jak, jak, tí dôležití ľudia, ktorí tiež prichádzali do firmy. Či už náš CFO Tomáš, ktorý, ktorý tiež prišiel, ktorý dal naozaj veľmi solidnú a dobrú finančnú štruktúru celej tej firmy, lebo tej to bolo v podstate pod mojou kompetenciou a s môjim gymnáziom mám len nejaké limity, hej, že, že človek nezvládne proste už nejaké nejaké uh, financie regulárnej spoločnosti len tak. Takže uh tam začali prichádzať ďalšie idey, tam začali prichádzať ako keby taká tá štruktúra sa, sa, sa zlepšila. Potom prišli chalani na marketing, ktorí posunuli zás tú firmu niekde úplne inde. Mali sme tiež mentora zo Švajčiarska, takže bolo veľa ľudí, ktorí cez tú firmu buď prešli, alebo tam stále doteraz sú, ktorí oni potom samozrejme prinášali tie svoje idey v tom svojom obore. A, a, preto akože teraz sa dá povedať, že na týžnej báze je tu paleta ideí, ale nejakým spôsobom sa musia, musia mazať, alebo, alebo, sa potom začnú realizovať. Uh -huh. Určite je pri takomto type biznisu dôležitý aj, aj partner, ktorý tieto tovary dodáva do zahraničia a ku klientom. Vy ste si vybrali spoločnosť DHL. Prečo prišlo to rozhodnutie, že DHL? Tak z DHL, áno, spolupracujeme už, už dlhšiu dobu. Myslím, že, že už to je naozaj niekoľko rokov, keď sme, keď sme začali spolupracovať. A v podstate ono ani nebolo, že, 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 alebo všetci vieme, že DHL je proste to stabilný partner, ktorý je svetovo známy. Takže keď človek to chce naozaj na ten reunión niekde poslať, tak vie, že tam proste dorazí a dojde. Takže to bolo, to bolo pre nás dôležité. A si myslím, že tá spolupráca vždy bola medzi nami a DHL bola vždycky korektná. Čo až teraz, ako keby tie posledné roky človek začína viac viac vnímať, lebo Jedna vec je samozrejme bojovať s nejakým, nejakými, nejakými ceníkami a cenokami oproti, oproti konkurencii, ale zase na druhej strane mali sme jednu veľmi zlú s, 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 konkurenciou a, a vtedy nejak tak človek veľmi, veľmi dobre pochopil, že nie je to len v podstate o tom ceníku a o tom nastavení tých cien, ale je to naozaj o tých vzťahov, aké sú vybudované aká je tam ako keby nejaká o, o, tá, tá človečina za tým. Hej, že nie je to len na tom, že tu máte balík, doručte mi ho a ja vám potom za to zaplatím. Takže to bolo, to bolo pre nás dôležité, že toto je, toto je veľmi funkčné. Mm -hmm. Asi to bolo také, že dobré rozhodnutie, že, že poďme s DHL-kou a, a bude to fajn. Áno, áno, akože jednoznačne že hovorím, že, že, že to, že to je DHL, tak to už samo o sebe hovorí, že je to proste partner, ktorý je jeden z tých top, ktorí sú, sú, sú na trhu. Ale hovorím, že pre nás proste bolo dôležité, že tí ľudia, ktorí sú tiež za tým, že sú, sú, sú veľmi dôležití. Mhm. Keby ste mali povedať, že z tých vašich produktov, čo tak najviac zabera a, vôbec, a ke keď sa bavíme, že aj o stránke a o o o vôbec o cel celom tom biznise. E, čo najviac zaberá na klienta Zákazníka? zákazníka? Uh... Tak ono to, je, ono to je, keď sa pozrieme na to čisto cez dáta, hej, tak u nás v podstate, keď si pozrieme, vylistujeme si 10 najprvnejších našich produktov, tak máme tam v podstate 6 kraťasov, hej, bipsov, ktoré, ktoré, ktoré predávame, uh, takže dá sa povedať, že toto je ako keby ten, ten, ten nosný pilier tých, tých predajov alebo teda tých, tých, tých produktových línií a tie sú, uh, to nám ako keby len hovorí to, že tí ľudia naozaj tie bipsy majú veľmi radi, ten fit a ten komfort, ktorý v nich majú, lebo samozrejme to je tá najdôležitejšia časť, ako keby to oblečenia, lebo to je pre presne ten priamy kontakt s tým bicyklom, s tým sedlom. A keď človek ide niekoľko tých hodín, tak uh, už to proste cíti. Takže to nám ako keby dáva to, že po tejto stránke to máme, máme veľmi dobre. A samozrejme potom si vieme nejakým že pozrieť sa na dresy, že, že ako k nám fungujú dresy. A tam je možno zaujímavé to, že ako každá tá krajina možno trošku iný má vnímanie toho dizajnu, hej, toho, toho dresu. Napríklad škandinávci tí majú čierna a otene čiernej, to je pre nich ako keby tá farba. S nimi, keď tam človek dojde so žltým, červeným, rúžovým, to je jednojakým, tak veľ, veľmi to bude náročné. A, a, zase, keď je človek južnejšie, že, že Španieli a Taliani, tak tí zase proste k čiernej samozrejme akože nepriblížia. Fakt? Čiže tak, tak, to funguje, hej. Sú, to, sú to dosť veľké rozdiely, že, že človek toto dokáže minimálne na tej, po tej farebnosti to vie veľmi dobre, veľmi dobre si akože vnímať a odsledovať. Mm -hmm. Je ešte aj niečo ďalšie, ako tá farebnosť? Lebo toto to, to ma veľmi zaujalo. No a potom je samozrejme tie, že, že, že napríklad tie, máme alternatív líniu, to je vlastne línia, ktorá, ktorá je vyrobená zo 100% recyklovaných materiálov, to znamená, že naozaj tie, tie, tie látky, ktoré boli použité na, na zošitie toho dresu, tak boli vyrobené z pet a to je naozaj línia, ktorá sa predáva aj na Slovensku, ale je oveľa silnejšie rezonuje v nejakom Nemecku. Je, že tam je to naozaj je, je to oveľa silnejšie, tí ľudia na to veľmi dobre počúvajú. tie, tie referencia alebo tí ľudia, čo nám napíšu ohľadom tej línie, že, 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 že konečne, že niekto niečo také dokázal priniesť a vytvoriť. Takže tamto rezonuje oveľa silnejšie. To je to, čo som ako hovoril na začiatku, že, že, tie trhy vnímajú niektoré veci ináč alebo citlivejšie ako, ako ostatné. A v Nemecku napríklad táto línia je pre nás uh, uh, veľmi úspešná. Čo tak citlivo vnímajú Slováci? Tak ten, ten, ten lokal patriotizmus, alebo to, že sme, že sme lokálni, že je tu ten brand a že, že v podstate sú hrdí na to. Sú hrdí na to, tí, tí slovenskí cyklisti sú hrdí na to, že niečo takéto tu vzniklo, že, že, že sa to tu predáva a že dokážeme ako keby predávať aj slovenských výrobok do zahraničia. A, a sú ako keby hrdí, že si ho môžu oblízať a môžu sa v tom ísť bicyklovať. A ako keby ukazuje taký ten statement, že, že podporujem teda nejakú slovenskú značku, slovenskú výrobu. Ale uh, samozrejme medzi nimi je veľa aj to, že to není len to, že, že keď človek vyrobí zlý produkt, nekvalitný a môže byť lokálny, môže byť čo, tak tí ľudia proste si ho nekúpia stále. Hej? Aj, aj keď ako, ako lokálny bude. Takže určite je tam percento ľudí, ktorí, ktorí veľmi, veľmi intenzívne vnímajú aj to, že sme teda, uh, snažíme sa o tú udržateľnosť tejto výrobe a zároveň uh, ten dizajn, ktorý tvoríme, že sa im samozrejme, že páči. Do života všetkých firiem asi vstúpila pandémia nejakým spôsobom. U vás to bolo ako? Čo spôsobila pandémia pre Izadora? Áno, no tak v podstate ako keby sú tu dve roviny. Jedna je to, že čo v rámci firmy alebo v rámci tých vnútorných procesov. Tak našťastie my sme, v, obišlo sa to celkom dobre. Samozrejme, že aj u nás boli chorí ľudia, ale veľmi dobre sme to nejakým spôsobom, že vedeli zvládnuť, veľmi rýchlo sme si zavedli nejaké opatrenia. Našťastie, čo sa týka výroby, tiež sme nikde sme veľmi neutrpeli. Bolo iba v dobe, keď naozaj, keď vlastne Taránsko do toho prvého, prvého veľkého lockdownu, keď došlo, tak tým sme mali trošku problém niektoré, niektoré materiály odtiaľ dostať. Ale našťastie to, že my sme mali tie materiály na tak tá, naša výroba sa nezastavila. Takže v rámci vnútorných alebo tých interných vecí, tak si myslím, že to zvládli veľmi dobre. A zase na druhej strane tie, tie, externé veci, čo sa dialo celkovo ako keby v tom segmente cyklistiky, tak všetci asi z nás počuli, že proste nie sú bicykle, hej, za bicykle sa platili strašné sumy, len aby človek si mohol kúpiť bicykel. Takže ö, ö, celý ten segment išiel veľmi hore, veľmi rýchlo. A tým pádom samozrejme oblečenie je s tým spojené. Zase tu je druhá vec, že my sme síce, my sme, my sme brand a nie sme zrovna pre tých ľudí, ktorí začnú sa bicyklovať a hneď idú investovať si proste 400 eur do oblečenia. To nie sú, to tento, toto nie je náš typ zákazníka. Takže my sme tu cítili nejaký nárast, nejaký nárast v, v tržbách, ale stále ako keby očakávame to, že tí ľudia, ktorí začali počas pandémie bicyklovať, tak je to nejaké percento, ktoré odpadne, ktoré už to nebude baviť samozrejme, a potom je tu nejaké percento, ktoré pri tej cyklistike zostane a potom začne si dokúpať lepšie veci. Lepší bicykel, kolesa, vybavenie, oblečenie. Takže to je ako keby taký predpoklad o tej budúcnosti, že... že títo nás ešte len objavia stále. Čiže my sme mali ten, ten, ten ako keby imidiet alebo teda hneď nejaký, nejaký, nejaký náraz tržieb, ale ako keby očakávame, že samozrejme tá sa už teraz sa zrovnáma, už to cítiť, že, že už, už tu nie je taký tak, tak extrémny dopyt po všetkom, čo sa týka cyklistiky. Ale my nejakým spôsobom že očakávame, že do budúcna ten, tá, tá skupina tých ľudí, čo sa bicyklujú, sa nafúkla a teraz tí, ktorí, tí noví, čo prišli, tak tí ešte ako keby sa musia trošku, že zoznámiť zo s tou cyklistikou a začať spoznavať aj nové brandy, ktoré ako keby nie sú úplne celé na tých prvo, alebo začínajúcich cyklistov. Mm -hmm. Tu sa už dostávame asi k takej ďalšej otázke a to je budúcnosť. Že čo je taký váš, aké sú vaše plány a ja možno, že použijem to slovo, taký sen e, v súvislosti s Izadorom tak ja to možno, ja to možno keď, keď sa pozriem náspäť do tých našich čias, ako keby cyklistických, hej, že my keď sme začínali, alebo keď sme keď sa znástali profesionáli, tak my sme nikdy nehovorili, alebo nikdy nebol taký, že ježiš, môj sen je ísť raz de France. Samozrejme, človek vedel, že teraz už je v tom týme, tak tá možnosť tu proste je, hej, že možno jedného dňa sa tam dostane. Ale, ale tie, tie prvé roky sme proste robili na tom, aby sme dostali na ten pretek, potom na ten pretek, na ten pretek ja som mal to šťastie, že mne to vyšlo vlastne hneď prvý rok, že som išiel Tour de France, ale Martin nejaký smysl, že do toho práca sa musel dostať až po niekoľkých rokoch dostať sa do nominácie na Tour de France, ale uh, nechcem povedať, že to bol ako keby, že ten sen, ale bol to niečo, že áno, chceme sa tam dostať dostať, ale nie je to teda, že uh, tak budem o tom snívať a možno sa to jedného dňa splní, hej, že bol tam nejaký ako keby priebeh tomu. A ja si myslím, že to v, tom, v, v tom, biznise to máme teraz ako keby, že rovnako nastavené, nemáme teraz nejaký cieľ, že tak chceme mať, ja neviem, 50 miliónov tržby za 10 rokov, hej. Ale je to pre nás, uh, máme nejaký cieľ, samozrejme človek by si mal dávať nejaké ciele, ale určite je lepšie mať tie, tie menšie ciele, ktoré sa potom ľahšie dosahujú a potom posúvať si tú laťku vyššie. Ako si dať nejaký, nejaký pomaly až nesplniteľný cieľ, ktorý potom človek uh, plní ho, neplní ho, aj tak ho bude trikrát premalo, a celé, celé, ako keby ten plán. Samozrejme, že my, ak som spomínal, že sme vlastne mali sme druhé kolo financovania našich investorov, tu človek už tým pádom dostáva tiež trošku, nechcem že tlak, ale je tu, je tu ako keby zodpovedný že, že tí, tí, ľudia, keď investujú peniaze, tak samozrejme je tam ako keby nejaký predpoklad, že očakávajú nejaké, nejaké, zhodnotenie tých financí. Takže samozrejme my nejakým spôsobom, že máme ciele, ktoré chceme dosiahnuť, ale nie je to ako keby v extrémnom dlhodobom horizonte, že chceme byť teraz najväčšia firma na svete, čo sa týka cyklistického oblečenia do desiatich rokov. Takéto veci si proste nedávame. Snažíme si dávať reálne ciele, ktoré chceme dosahovať a samozrejme s prihľadnutím na to, že sú tu investori, sú tu ďalší ľudia, ktorí nejakým že očakávajú to zhodnotenie tých, tých investícií. Uh -huh. Ešte toto by som sa opýtal. Trošku sa vrátim. Pár otázok dozadu. A to je ten váš zákazník. Kto to je? Čo, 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 čo očakáva od, od, od vás? Čo, čo si objedá, čo chce? Tak ja si myslím, že každý, každý brand, čo predáva, tak toto je, pre, toto je jedna z veľmi dôležitých otázok, ktorú si každý brand asi kladie, že kto je vlastne ten môj ideálny zákazník, kto je ten zákazník, kto ma kupuje, lebo na základe, keď, keď si ten brand bude vedieť zodpovedať túto otázku a bude si ju zodpovedať na 100% dobre, čo je asi až možno nereálne, tak vtedy bude vedieť veľmi dobre, či už pozrieť sa na marketing, či už pozrieť sa na produkt, na ďalšie produktové línie a potom tiež dostupnosť tých produktov, ako mu ich predávať. Takže je veľmi, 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 dôležité vedieť, že kto je teda ten môj ideálny zákazník. Pre nás e, samozrejme tie dáta, ktoré už za tie roky nejakým spôsobom máme nazbierané, už si to vieme, vieme, vyhodnocovať oveľa lepšie, ako sme možno pár rokov dozadu vedeli. A, a každým rokom samozrejme tie dáta pribúdajú, sú robustnejšie a už sa dá viac a viac a lepšie s nimi pracovať. Tak nám z toho vychádza, že dokonca mali sme aj, aj takú, takú prezentáciu sme mali urobený, že vlastne náš ideálny zákazník sa volá Tomas, je z Nemecka, má, myslím, že, že tam to bolo, myslím, že 43 rokov, také a také vzdelanie, má, má taký a taký príjem, čiže mali sme ako keby takú štruktúru a bolo to dané z, či už našich, z našich dotazníkov, ktoré robíme, či už z toho z našich dát, komu predávame, aj, aj vlastne z lokácií, kam, prode, kam predávame, takže vedeli sme si ako keby celkom dobre vymedziť to zákazníka, ale opäť nedovolím si povedať, že to nie že to je 100% presne, alebo že, že, by to bolo 90% presne, ale máme ako tak celkom dobrú predstavu toho, že kto ten zákazník približne je. Hej? A, a tým pádom vieme, ako keby na to reagovať aj marketingovo, aj ako tomu, tomu zákazníkovi predávalo. Predsa len ináč sa predáva 18 ročnému zákazníkovi ako 35 alebo 45 ročnému zákazníkovi. Takže, takže tam, treba, tam treba úplne ináč tomu pristupovať a tým pádom my vieme aj tie naše, naše kampane robiť o niečo efektívnejšie. Uh -huh. Uh -huh. A čo očakáva ten zákazník od, od značky? Čo, čo chce? Tak v, konkrétne presne, že keď sa bavíme o tom nemeckom zákazníkovi, keď na neho sa pozrieme, tak, tak je, to, je to proste už zákazník, ktorý, e, ktorý, má peniaze, ktorý vie utratiť za to oblečenie niekoľko stoviek, dá sa povedať. A tým pádom, a zrovna ten nemecký zákazník, to je možno trošku výhoda aj pre nás ako brand zo Slovenska, je to, že nemá ako keby takú že nie je tak zameraný, nemá tam takú veľmi silno lokálny, nemá taký veľmi silný lokálny brand. Lebo v Nemecku je tam niekoľko brandov, samozrejme, nemeckých, čo sú v Nemecku, v Nemecku vyrobené, v Nemecku dizajnované, ale ani jeden z nich nie je tak dominantný, jak napríklad vo Veľkej Británii je Rafa, hej, ktorá je extrémne dominantná, to je, je, je tam naozaj každý proste pozná Rafu. Ale v Nemecku sú tam, sú tam Asos, Castelli, všetky tie brandy, ktoré sú v podstate všade na svete, ale nemajú taký dominantný brand. A tým pádom no, ten nemecký zákazník, k tomu prístupuje viac racionálne a možno aj v tej, v tej nemeckej náture to je tam asi najsilnejšia z celej Európy. A, a, tým pádom sa pozrie, že OK, toto, toto je, jeden brand, to je druhý brand a aký tam je ako keby pomer výkon cena. A vtedy ako keby ten Izador má, nech sa páči, že návrh, ale je veľmi, veľmi konkurenčný voči, voči ostatným brandom. Takže ako keby očakáva o to, že tie peniaze, ktoré, ktoré za to minie, tak dostane či už tú kvalitu, či už ten fit, ale samozrejme ten servis, ktorý je za tým. A potom samozrejme, či, či tie peniaze, aj keď jasné, že on si vie kúpiť aj lacnejší dres aj v tom Nemecku, ale či tie peniaze, keď minie tých pár stoviek o, o, na Izador, či sa stotožňuje vôbec s tým brandom, čo vlastne predstavuje pre neho ten brand. Keď ten brand pre neho predstavuje nejakú jeho, nechcem teraz byť extrémne filozofický, ale keď predstavuje nejaké to jeho vnútorné nastavenie tiež, že naozaj, že, že uvedomuje si to, že... že tá príroda alebo ten ekosystém je, je krehký a je, je akože v nebezpečí v a, a, ako keby vidí, že tento brand preto sa snaží aspoň svojou malou časťou niečo preto robiť, tak sa vie ako keby stotožní s tým brandom. A tým pádom je ochotný tých pár stoviek alebo aj niekoľko percent voči, voči iným brandom dať navyše. Mhm. Tak možno by sa dalo povedať, že ten ideálny zákazník je, vychádza z vás. Že to je v podstate človek, ktorý, s ktorým sa stotožňujete a možno ste taký istý. Ako? Ono, toto nie, toto sme si, to sme si dlho mysleli aj my, hej, že v podstate, že spravíme si produkt, ktorý bude, že presne na mňa, takto to ja chcem, takto to chcem, aby taký, takýto dizajn, takto to proste bude a to sa bude predávať. To tak nefunguje. Hej, že presne človek by mal ako keby, musí vychádzať z nás, aj teda samozrejme vychádzajú z nás tie dizajny, že nemáme tam, ja, ja to hovorím vždy takto, že my v našej kolekcii nemáme kúsok, ktorý by som si ja na seba neobliekol. Každý by som si obliekol, ale niektorí sa mi páči oveľa viac, niektorí sa mi páči menej. Takže, že, ale človek musí nejakým zmožem reagovať na to tiež, čo ten trh ako keby chce a požaduje. Samozrejme, sú tam nejaké, nejaké červené línie aj pre nás, do ktorého nechceme ísť, do ktorého sme proste nerobili, čo sú napríklad v na našom prípade že biele kraťase, ktoré sú proste pre nás no go, že to proste pre nás neexistuje. Alebo, alebo extrémne, extrémne kriklavé veci, ktoré proste, a rôzne kombinácie, do ktorých proste by sme nikdy nešli, lebo viem, že toto sú veci, ktoré mne sa nepáčia, aby som sa neobliekol, ale zas keď ten trh chce mať žltý dres, tak e, bola by hlúposť teraz nejakým zpôsobom nespraviť pekný žltý dres, hej? Aj keď nie je to zrovna moja preferovaná farba, ktorý by som sa ja vždycky, každý deň išiel, išiel bicyklovať, ale spravíme taký dres, ktorý nejakým spôsobom, viem si ho obliecť, ale nie je to zrovna teraz, že, že môj, môj najobľúbenejší dres z celej kolekcie. Ok ďakujem vám veľmi pekne za rozhovor. E, dnes sme sa rozprávali s Petrom Veličom o spoločnosti, ktorú založil spolu so svojím bratom v roku 2013 spoločnosti Izador, o ich vzniku, o tom, ako podnikajú, ako expandovali na zahraničné trhy. Ja vám ešte raz veľmi pekne ďakujem. Ďakujem za pozornosť. Moje meno je Vlado Seman a teším sa na vás pri ďalšom podcaste.